Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videjku. A v tomto videjku si povieme 10 faktov o mne. Mohli by sme začať hneď. Prvý fakt, volám sa Ema. Druhý fakt, mám psa. Áno, tu je. Leo. Ahoj, láska. No, dobré. Tretí fakt, mám sestru. Štvrtý fakt, bývam v Nitre. Možno, ale áno, bývam v Nitre. Piatý fakt, natáčam videá. Šiestý fakt, neviem, čo mám povedať. Mám trojizbový byt. Šiestý fakt. Som v obývačke práve. Siedmy fakt. Mám fialovú izbu. Siedmy fakt. Aha, 8. fakt. Nevadí. Čo by som tak povedala? Na touto stenou, na touto stenou je spálňa. Dobre, to je taká debilina. A koľko ty? 9. fakt. Nie je to síce o mne, ale nevadí. 9. fakt, som piatačka. 10. fakt, chodím na Beethovenovú školu. Čiže to by bolo pre dnešné videjko všetko. A teším sa na ďalšie videjko a ďakujem za lajky, odbery alebo nejaký komentár pekný. Môže byť aj špatný, že čo by ste zmenili, že čo by som mala zmeniť. A ahojte.